Doch nicht nur fehlende oder schlechte Bildung führen dazu, dass die Arbeitslosigkeit unter Roma dreimal so hoch ist wie die allgemeine. Denn unabhängig vom sozialen Hintergrund stoßen auch gebildete Roma oft auf Vorurteile und Ablehnung. Celkom veľa dobrého o nich nemyslia, pretože oni, žiaľ Bohu, veľmi sú slabo snaživí, geny nemajú dobre, že nevedia nič tvoriť, žijú vlastne z toho preživníctva. No takže dobrú mienku od nich veľmi nemajú. A dosť veľmi sa asociuje hlavne s tým slovom práca, takže vzhľadom tomu, že aj keď ja som rasista, tak a chcel by som vyrábať čo najefektívnejšie, tak by som skôr imponoval k zamestnancom, ktorí by neboli rómskeho pôvodu. Peňažky, čo sa do toho dáva, jak sa povie, toľko miliardy ročne pre Boha. To je pliaga hnusná, čože? Podpora na tieto veci? No všeobecne vôbec nie, ako takto, hej. To je pliaga, no to je škoda tie peniaze. Ja mám strašne, jak sa povie, na ní zlosť. Jo, to je hnus, fuj, špina, Kriste na nebi. Môžem povedať pravdu. Ľudne, povedzte, čo si myslíte. Že oni nechcú pracovať, sú leniví a keď majú peniaze, tak im minú za týždeň a potom už nemajú zase nič. Nechcú pracovať, nechcú na pole mať zeleninu, nič. Je niečo nenormálne, nie preto, to je tiež človek. Ale jak sa povie, ale čo s nima? A že neodídu kde si keď niekde do toho, do svojho rajonu niekde a tam nežijú, a to sa nedá. Takže sú dosť takí nečistotní, drzí, všetko nechutní a dosť takí, že nadávajú a... Oni prišli údajne od Indie, no a rozliezli sa po celej Európe. Teraz sa snažia dostať do Ameriky, tam ale Amerika dobre ich blokuje. Teraz sa snaží teda ich tam nepustiť. A majú z nich poťaže, lebo takto, či je to v Nemecku, či v Španielsku, či všade si veľmi svoje poťaže. They live in their villages, in very poor conditions, in very poor hygiene, maybe, and it's not the same as we live. It is not the same as our life, and I think that they need to be adapted to our life, to our conditions, to our society. To je len problém, lebo oni, to zoberte, to je plemeno, keď už tak berie, plemeno, rasa, ktorá nemá veľa dobrých genov. Genov na poctivosť, na pracovitosť, na slušnosť, na organizovanosť a zodpovednosť, tak nemajú. Oni vlastne žijú zo dňa na deň, žijú ako žijú. Ono sa hovorí, že... Tak oni... Poznáte nejakého Roma? Tak nie. Nemáme styk. Radšej nie, lebo to by bolo nebezpečné. No tak je to.